nedávnej minulosti, som bol teda, ma vyšetrovali na polícii a niekoľkokrát, hej, ohľadom tej kauzy, čo sa týka homosexuálov, aby som odvolal tie veci, ktoré som tam raz teda povedal, a novinári to trošku skrutili po svojom a vyložili to tak, v takomto duchu, jak som spomenul, aj z písma svätého viem dokázať, Pán Boh neexistuje. Je tam napísané v knihe Žalmom, Boh neexistuje, a za tým čiarka, povedal blázon. Zakriem, povedal blázon, a prosím pekne, z písma mám dokázané, Boh neexistuje. Tak takto, keď prekrúcajú novinári, no tak samozrejme, že to potom desi inde vedie, hej. No a pýtali sa ma ohľadom tých homosexuálov, no tak ja som si to vtedy rozdelil na primárnych, sekundárnych a terciálnych, ktorí sú primárni. Na alkoholikov si to môžeme vysvetliť. Primárny alkoholik, ten sa chce zmeniť, ale nevie. On silou, mocou chce, no nevie sa zmeniť, hoď by čo urobil, ale sa veľmi snaží. No a môže to byť svätý muž, svätá žena. Prečo? Pán Boh nehodnotí výsledky a veľkosť snahy a lásky. Ak on sa veľmi z lásky k Pánu Bohu snaží, môže to byť vynikajúci muž, vynikajúca žena. Potom sú sekundárni, to sú ktorí? Sekundárni alkoholici, to sú tí, ktorí povedal, pijem a budem piť. A čo farári do toho? Čo cirkvi do toho? Ja budem piť. Ja som sa rozhodol, na to už dvíham prst, pozor na neho. Prečo? Lebo on povedal, že bude piť a sadne aj do auta. Môžete takoho zabiť, keď sadne do auta. Na to dvíham prst, pozor na neho. To je sekundárny, on sa rozhodol piť. A tretí je terciálny a ten je to nezriadené, šíri ten alkoholizmus. Medzi 14-15 ročných. Vypite si, sadajte do auta, nie je problém. O tých tretích hovorím, že sú masoví vrahovia. O tých tretích, to sú, vychádzajú z tých druhých, lebo tam je slobodné rozhodnutie, že chcem tak žiť. O tých tretích, a teraz, či títo sú masoví vrahovia, hej? A teraz, či to už je alkoholik, alebo to isté platí o narkomanovi, a to isté platí aj o sexuálovi, keď to tak povieme. Či je to homosexuál, heterosexuál, bisexuál, hej, alebo zoofil, jak tu máme v našom spoločenstve aj zoofilov, máme pedofilov, máme dokonca nekrofilov. Hej. No tak prosím, tak niektorýkoľvek z nich to je, hej, tak o tých tretich, o tej tretej skupine hovorím, že títo sú masoví vrahovia. Hej. No a prosím pekne, Svätý Otec, keď sa tak odvolajú, že Svätý Otec povedal, že nejak ináč sa vyjadril homosexuál, shodne sa s ním vyjadrujem. Prečo? Lebo Svätý Otec hovoril, dealeri drog sú vrahovia. Hej, dealeri drog. No a prosím, dealeri nezriadeného alkoholu, dealeri nezriadenej drogy, dealeri nezriadeného sexu, no preto máme to samé. Hej. To, čo zabíja, nie je alkohol, veď aj biskupy si dajú na zdravie. To, čo zabíja, nie je sex, teda nie je droga, veď aj v zdravotníctve dáme malo tú drogu, hej, aby ten pacient mal utlmené bolesti, ale pod kontrolou. A to, čo zabíja, nie je sex. Bez sexu by sa ani deti nenarodili. To, čo zabíja, je nezriadený alkohol, to, čo zabíja, je nezriadená droga, to, čo zabíja, je nezriadený sex. A sa ma opýtali, no čo to je nezriadené, pán farár? Nezriadenosť je všetko to, čo je proti Božiemu plánu. Hej. A keď sme neveriaci, všetko, čo je proti láske, zdravému rozumu, proti pravde. To je nezriadenosť. Hej. A hovorím, tak keď ja mám heterosexuálny názor, zaujímavé, ja vás diskriminujem. A vy, keď máte homosexuálny názor, vy mňa nediskriminujete? Nie, lebo menšina nemôže väčšinu. Vážne? Stačí jeden samopal a diskriminujem celé lietadlo. Hej. Prosím, diskriminácia to nie je v počte. Diskriminácia je v neláskavom použití síly. Hej, v tom je diskriminácia. No, hovorím, predstavte si, že tu nám máme hore v Žakovciach, v tej poľnohospodárskej výrobe, máme prasnice. Belgickú, Bruseli, ma zavolali tam, do Bruseli, a tam som ako, sa vyhražali niektorí, že ma zavrú. Ja hovorím, Belgickú? Super, však tu máte lepšie basy, ako u nás. Hej, to ako dobre, nemám problém. Ale sústredite pozornosť, prečo ja tu sedím. Kľudne pôjdem do basy. Predstavte si, že máme v Žakovciach, to som v Belgicku rozprával, máme prasnice. Máme tu hore v poľnohospodárstve prasnice, hej. No a teraz ideme okolo, idú navštevy okolo, na tá prasnica z vystlatej slámy, pekne, čo má v chlieviku, ona vyjde, má taký výbeh a ona vôjde do močovky, do hnojovky. Ona si tam láhne. A my z ohrady pozeráme tam hocikedy s tým som návštevo a návšteva si pomyslí svoje, tak to je jej vec. Ona to považuje za mimoriadnu slobodu, tá prasnica, že leží v močovke a hnojovke. Hej, to je ako v pohode.
To je jej vec za ohradkou. A čo keď tá prasnica príde ku vám? Biologickú srazenie, prosím, keby tá prasnica vám vošla do obývačky alebo do detskej izby. Na čo naražate, pán farár? Prasnicu máš v obývačke stále, keď zapneš sprostý film. Alebo máš sprostú navštevu, že sprosté reči. Hej? A prasnicu máš v detskej izbe, keď sprostý film zapneš decku, alebo sprosté reči rozprávaš decku. Nech sa páči, tam máš v detskej izbe. Ale čo by ste povedali vrchol prasnice, ktorá by naháňala naše deti, normálne by deti naháňala do ohradky ku ostatným prasnicám, do močovky. No tak to je teror. To už je totalita tej prasnice. Tak vybereme na zodpovednosť. No vidíte. A keď školka učíme prasačiny, no to čo to je, prosím pekne? Tá prasnica naháňa naše deti. A my budeme ticho, hej? To pojme demokracia. Ale že to je pomilené. Hej? V demokracii tam je základný prvok ten, dobro a zlo nemôžu mať tie isté práva. Nemôžu. Predstavte si, že by bol niektorý uchýlak, ktorý by topil deti. Áno? Bol by taký. Že raz za týždeň by utopil deťa. No a bol by tu taký, ktorý robil plavčíka, ktorý zachraňuje deti. No tak povieme, párny týždeň uchýlak nech utopí decko, hej, a nepárny týždeň nech ten zachraňuje deti. Tak? No nech sa páči. Tak vidíte, že dobro a zlo nemajú tie isté práva. Oni sa ma pýtali, pán farár, prečo používate také expresívne, také výrazy, prečo také nepoužívate naše? Viem, prečo vaše? Lebo sú zavádzajúce. A v čom sú zavádzajúce? Povedzte príklad. Veľmi jednoduchý. Hej. Váš liberálny spôsob reči je aký? Hej. Liberálnym duchom nasiaknutá žena, dievčinka si sadne do kaviárne, lakuje si nechty, pilníkuje nechty a debatuje s kamoškou. Kde si bola? No, bola som prerušiť tehotenstvo. I aké máš pekné topánky? Jaký máš nový lak? A keď to povie farár Kufa, tak s pilničkom vyskočí do plafónu. Práve si bola zavraždiť nevinného. Hej? Prosím, tak to skáče. Prosím pekne, v čom je zavadzujúce? Kedy má pokračovanie tá interrupcia? To je ukončenie, to je vražda nevinného. Preto používam ten slovník. Keby tu bol dneska Ján Krstiteľ, ja neviem, či by sme ho tiež nevzali na zodpovednosť. Ty ale by sme klopili uši, aj my farári všetci by sme klopili, ten by nám dal. Ten by povedal, keď nazval zmije, vretenišné plemeno, hady. Keď takto by nám ešte, keby sme to preložili do ľubozvučnej slovenčiny, kto vie, ak by to vyzeralo. Aj by sme klopili uši. A predsa Ján Krstiteľ, čítame v Evaníliu, Herodes ho rád počúval. Prečo? Prečo ho rád počúval? Herodes ho preto rád počúval, lebo Ján Krstiteľ hovoril s láskou. Schádzal k dolu a na mysle lásky podával horkú tabletku. To je ono. Pápež, terajší František, to špičkovo povedal. Nie, že doktríny hádzať mravné a katolické alebo jaké kresťanské doktríny. Nie, nie. My sa nemáme bať aj ísť do dialogu a nie vždy budeme úspešní. Tamtá stránka môže na nás utočiť zlou, môže nervy mať, môže hnev, ale ty sa nedaj vyprovokovať. Ty odpovedaj stále s láskou. Na, prosím, mysle lásky, horkú tabletku. To je ono. To je ono. Pravda nevždy je príjemná, ale vždy je užitočná. Proroci, to neboli ľudia príjemní, ale boli vždycky užitoční. Hej. A my všetci, pokrstení, sme dostali tri úrady. Kráľovský, máš kráľovať nad svojimi púdmi, nedať sa zotročiť púdmi. Dostaneš, máš teda kňazky, prinášať bohoslužbu obety, všeobecné kňazstvo sme dostali a my ešte hierarchické. A prosím pekne, a dostali sme tretie, a to je prorocký úrad. Hej? A prosím, prorok to nie je ten, čo predpovedá budúcnosť, hovorím to jasnovidec. Prorok je ten, ktorý ohlasuje Božiu vôľu. A tak môže byť prorokom otec, ktorý povie synu nepí. Matka, synu nedroguj. Farár, žij mravne. Nie, že môže. Má povinnosť byť prorokom. Keď neohlasíš ty Božiu vôľu a si pokrstený, ohlasuješ tomu, kto sa mýli, no tak prosím pekne, tak ty si vedľa. Hej. Čiže toľko som asi k tomu chcel povedať. No potom ešte k tomu, ešte, čo sa týka tých primárny, sekundárny a terciálny. Hej. Tí terciálni, keď som povedal, že sú masoví vrahovia, to som neodvolal, som povedal to. Pýtali, prosím vás, odvolajte. Aj z Amnesty International ma pýtali. Odvolávam. Hovorím, no dobre, dobre. Odvolávam masovi a hovorím, masovi a sériovi. Hej, prosím. Hej, masovi
Ak to urobí raz, ak má už na to systém, to, že šíri to terciálne, no prosím pekne, tak to je sériový, hej, vrah, vraždí. A prosím pekne, a kto ho podporuje, kto týchto ľudí podporuje, tak prosím, podporuje genocidu nášho národa. A potom sa kľudne podpíšem pred hocikým. A keď za to budem sedieť, to bude raz pre mňa vyznamenanie. Kľudne to poviem hocikomu, za tom si stojím. Keď ja nemôžem mať svoj vlastný názor, som povedal Belgicku, Bruseli, keď ja nemôžem mať vlastný názor, svoj, iný, jak je váš, ja keď ma pustíte stade, tak ja prídem domov a nepoviem, že sme demokratická Európska únia, ale totalitná. Ja sa vrátim naspäť ako totalitná. Boli tam niektorí ľudia z ministerstva, povedali mi, meníme názor, pán Farrer, sme radi, že sme vás poznali, to by celý národ mal počuť. Boli z diskriminačného, vyšiel na svetú omšu, som mal svetú omšu v kostole, vyšla tá pani, tak mala prst, hovorí, prosím si, krížik od vás, pán Farrer. Som rada, že som sa s vami spoznala. Ďalšia z ministerstva, tá veľmi podskakovala, tá sa nedala nejako, ale pán Boh tak dal, že sme sa stretli v lietadle. Hej. Išli sme naspäť v lietadle, čiže som mal, kým to ide, kým roluje.